Dnes sa pozrieme na jedno zo smutnejších, ale o to pravdivejších diel na Jozefa Maka. Alebo ako sme ho so spolužiakmi zo strednej nazvali, Joseph the Poppy Seed, keď sme chceli na angličtine povedať, čo sa práve preberá na hodinách literatúry. Poďme teda na príbeh. Začneme s Andrew Tatom. Nie, nerobím si srandu. Pre tých, ktorí nevedia, kto to je, v skratke ide o človeka prezentujúceho sa na sociálnych sieťach ako alfa muž, ktorý šíri motivačné videá, kde okrem iného presadzuje myšlienku, že by ženy mali mužom slúžiť a v niektorých štátoch je stíhaný pre zneužívanie a znásilňovanie žien. Každopádne si nepýta povolenie, a to ani istý Gregor, ktorý tento čin vykonal na Makovke, Eve Makovej, vdove a vtedy matke jedného syna Jána Maka. Ako dôsledok tohto činu ale prišiel na svet Jánovi mladší brat Jozef. Keďže sa nachádzame v slovenskej dedine a vdove sa narodí syn, táto žienka, aj keď to nebolo s jej súhlasom, sa stane vyvrheľkou. Ľudia od nebočia nepriznávajú sa k nej. Nikto nechce ísť malému Jožkovi za krstnú mamu, až na jednu ženu s krásnym menom Hana. Bola to Hana Meľošová a ponúkla sa, že sa teda u malého Jožka ujme tejto role krstnej matky. Roky idú, Jozef a Ján rastú a ako všetci súrodenci si robia zle. Akurát, že Ján to myslí vážne a nie zo srandy, môžeme tu už hovoriť o domácej šikane. Mama to vidí a keďže nechce v rodine rozpútavať ďalšie šarvátky, hľadá spôsob, ako poslať Jožka od staršieho brata preč. Jožko sa tak dostane do služby za pastiera a svoje dni trávi na pastvinách v kľude a v pokoji. Jedného dňa ho ale spokojného spánku pod stromom zobudí pád jablka na hlavu a v hlave mu skrsne myšlienka gravitácia. Pardon, toto je iný príbeh. Jozefa zo sna zobudí zlá pretucha, že horí dedina. Ako to býva pri expresionizme, pretucha má pravdu a tak Jožko beží pomôcť ratovať, čo sa dá. Zhorí mu rodičovský dom a tak sa Hana Meľošová ponúkne, že ich ubytuje. Čas opäť plynie a Jožko sa začne učiť drevorúbačom. A keďže nemá Instagram ani UF-ko, zaľúbi sa do Haninej céry Maruši Meľošovej. Ona mu jemnými náznakmi dáva najavo, že je to obojstranné. Jozef jedného dňa vyrukuje s tým, že si postavia chalupu a osamostatnia sa. Maruša, keďže už pomaly je súca na dieťa, tuším mala niečo medzi 16 a 18, v tej dobe hej. Jozef teda nájde 3 ovce, drevo a spraví crafting table. Teda, ak by to bol Minecraft. V podstate začne stavať chalupu a keďže všetci vieme, že chalupa bez PC a čestiek nie je chalupa, ako inak by chceli spraviť Iron Krompáč, tak ju môžeme považovať za nedostávanú. Príde totižto povolávací rozkaz na vojnu a Jozef je odvolaný slúžiť. Príde z vojny a vidí, že mu starší brat znárodnil Marušu jej chalupu. Marušu pravidelne bije, až sa jej v hlave predne program a ani ona k Jozefovi nie je vľúdna. Zostane v danej chalupe ako nechcený hosť a stále chodí rúbať drevo. Gramatická odbočka. Vo vete zostane v danej chalupe ako nechcený hosť. Aké i sa nachádza v slove nechcený? A správna odpoveď je tvrdé i. Keďže ide o singulár nominatívu pádu pekný, to je ten prípad pekný chlapec a pekní chlapci, tu teda singulár, pekný chlapec, tvrdé i. Raz príde domov a uvidí u nich mrzáčku Julu Petriskovie, ako pomáha Maruši. Z pomsty sa s ňou ďalej a ďalej stretáva, až si ju vezme. Jedného dňa ho ale prichytia, ako počúva buričské reči a zavrú ho do väzenia. Medzi tým Jula porodí ich prvého syna. Vráti sa z väzenia a vidí, ako Maruša pomaly chradne. Nie len kvôli správaniu sa Jana k nej, ale aj kvôli holdovaniu alkoholu. Julu začína pomaly akceptovať a návidieť ju. To je špeciálne slovo, ktoré si Jozef Ciger-Hrónsky vymyslel pre toto dielo. Keď vyzerá, že sa všetko obracia na lepšie a Jula im porodí druhého syna, zároveň o pár dní umiera. Jozefovi tak osud opäť uštetril ranu pod pás. Táto situácia vysťuje dobre najznámejší citát diela Trp, Jozef Mak. Človek milión si, nuž vydržíš všetko. Keďže nie je pravda, že najtvrdší je kameň, najmocnejšie je oceľ, ale pravda je, že najviac vydrží na svete obyčajný Jozef Mak. Opäť tu pripomína, že toto bolo naozaj stručné zhrnutie deja a viac informácií k tomuto dielu nájdete v príručkách.